No, tak to nemám, ale neviem, koľka to bolo kolo, či 18 alebo tak nejako, takže 18. Klasické derby, výborná atmosféra, náboj to malo všetko, čo treba ako k derby, fanúšikovia výborní, jedna strana, druhá strana. Super, to nás nabudilo, fakt zo začiatku sme do toho vleteli, výborný výkon do začiatku, dali sme tam druhá lajna góly, táto akože myslím si, že rozhodla, lebo hrali fakt krásne, hádžu si to na jeden dotyk, vedia o sebe, fakt ako Honza Kolářík si myslím, že dobre organizuje ten útok a fakt hrajú super. My sa s tým pasujeme, s tými zraneniami počas celej sezóny, od začiatku nejak to vždycky prehádzujeme, ale zatiaľ nám to vychádza. Tréneri to vedia vždycky nejak dobre zorganizovať, aby vlastne jeden zápas máme málo obrancov, hráme na 4, na 5 obrancov, druhý zápas teraz sa to zase dotočilo, sme mali málo útočníkov. Takže zase nám to vyšlo, takže to je super. Ako som už povedal, myslím si, že rozhodla druhá lajna. David Hrazdíra, výborný výkon, Ondra Slovaček to samé a Honza Kolářík, ten si dovolil odohrať 2/3 a šiel dolu, lebo mal vybavené. Ako pozornosť sme museli držať celý zápas, lebo boli furt tak nadostrel na 2 góly a vždycky sme nejak tak dovolili sa dostať do zápasu na tie 2 góly. Dali sme na 4-1, mohli sme dať na 5, nedali sme, oni dali na 4-2, takže furt boli tak viac menej v hre, ako do 3. tretiny sme šli s tým, že hlavne nedostať góla, lebo ak by nám dali oni gól na 4-3, tak už by to bola strašná dráma, si myslím, ale našťastie tam Saša dvakrát to prestrelil, takže to bolo dobré. Určite, to sa klasicky tak hovorí, že kto nedá tú presilovku od 2 hráčov, tak si nezaslúži vyhrať, ako potvrdilo sa to opäť. My sme tam v tých presilovkách nejaké góly dali, takže myslím si, že zaslúžene sme vyhrali, aj keď Valmes bojoval ako klasicky.